Čaute, vítam vám v tomto novom videu. Som tu s kamarátmi Stopom, Jožom a Dariusom. Ideme si zahrať hru balistiky. Áno. A potom aj akú hru si ideme zahrať? Myslím tak reloady. Pôjdem asi rankedy, ne? No, rankedy neviem, či hej, dobré. Alebo ešte možno by sme išli PT, alebo nie, asi reloady. Zahráme si toto tu a potom pôjdeme ďalšiu hru a končíme. To by mohlo byť. Dobre, nič. Tak. Odber, hej. Odber dajte. Odber a like. Presne. Za 1 milión odberateľov sa odhalí. Dobre, najbližšie bude tak za 30 rokov. No. Áno. 49%. Jaj. Ešte raz sa nenapojili žiadny, no nevadí. Dobre, ale sme to tí teroristi. Urá. Čuješ, ale my to tu asi na YouTube nemôžeme hovoriť. Aha. Nie, môžeme. Ja si beriem toto. Ja kupujem tie... Nie, to sú chceli, ja. Dobre, nevadí, ja kupujem toto. Ja som chcel tie, čo máme, počkaj, ale to bude v pohode, nechaj si. Haló, Jožo. Neviem, čom to je Jožko. No, dobrá, ale... Idem mu napísať. Už sa pripojil? Nepripojil sa. Som už napísal. Sorry, som tu. Dám si 25 plus HP. A ešte... Poďte na Bčko. Nie, Ačko. A na Ačko chodí viac ľudí. Čož. My sme len traja na čaka. Aha, nie, dobre, Jožko hraje, aha. Vieš čo, ja radšej choď na Bčko po Jožkovi. Ja už som sa raz utekal, ani neviem kde. Idú Ačko, pozor. 1 za 150? Ok, sú tu Ačko. Jeden je tam hore, jeden dole. Vidím ho, ty kokos, jeden mi uberá strašne. Kde? No tak som mi ho vyžral, no. Ja. Ty vyzerač. Díky, no. Sorry. Aj pôjde tvoja potka. Dead? Pekne. Dead? Pekne. Krása. Berte bombu. Berem. Ja si berem tanku. Ja si ešte nechám, že ja si zoberiem Bčko. Ale tam to si zoberiem teraz. Idem na mid, ja idem na ich stav. Poďte na Bčko. Poďte Ačko. Poďte Ačko všetci, ale ja idem na mid, ok? Lebo ja idem na ich stav. Idem za tebou, Tomo. Dobre. Ok, choďte. Neviem, kde je Jožko. Aby nepušovali, hej? Joj, bože, mi píše, že ti ide na volať a my voláme. Dobrá, práve som strelil. Idem plantnúť. Ok, plantnú, ja si Jožovi odpíšem, ok? A jak mám plantnúť? Ja.
No, sú napísané, sa pripojí. Však ty kokos, my to celý čas máme a... Jač? Krasa. Čo mám zazvoniť do ryti? Nej sa pripojiť, však neznám sa pripojiť. Jač? Počkaj, ja mu napíšem. Ja som tuto roundu zabudol 4. Beriem bombu. Dobre, zober. No ja mám... Ja aha, beriem- dobre. Beriem snajperku, chlapci, takže keď to máte toto tu. Beriem snajperku a idem na mid. Čiže ja mám najmenej kilov, lebo ja musím odpisovať Jožovi, ty kokos. Ja mám 6 kilov. Nie najmenej kilov. Najmenej kilov má Andrej a Jožko. To si sa hej, no. Mám všetko vybuchnuté. Ja je Máčko. Ja idem Bčko. Typek, dať. Mám 85 HP. To má bombu. Help, Asko, on tam kempí, ty kokos, chápeš, on tam kempí, Asko, ty mi sa môže. Oni kempia. Teraz zaraz pozeraj, hej. Požera bomba. Bčku. Počkaj, tu hráme vlastne, no? Nehráme. Čo robí Jožko? Nič. Odpisujeme. Tobo, nebuď pri nej. Ivačne, utekaj od tej bomby. Ale nie, že úplne head. Dobre, nie, tak nejdeš. Vieš, čo pošlo do oka a teraz strieľame to. No, skončí. Ale Jožín! Ty nič nerobíš. Ja som to ukázal, no. Koľko? Čak sme neprehrali. Ja viem, on to pokazal, chápeš, nič nerobí. Dobre, Mačko, choďte bez toho, alebo my, choďte my, keď tak. Andrej, rýchlo, Andrej, poďačko, ty poďačko, Andrej. To je, jakým smerom? Idem k tebe. Ačko. Máš tam takoho? Ja ti tak, skoro dať. Dať? Ukladám bombu. Však už je nikto, či? Aha. Bombu som. No, tu máte bombu. Čiže, ja Joža nepoznám, lebo to sa nedá. Tu máš bombu. Už ju mám. Dá sa dať Dobre, poznať poďte. Joža? A ešte, bohužiaľ, sa na to nebudem žovať, nevie sa pripojiť. Ale chápeš, že Počkajte, nebežte. Ja tam hodím flasha. Poďte na Ačko. Ale počkajte, ja hodím flasha, hej. Vyráme tu. Dva flaše, bum. Aha. To bolo trošku nepriamy flash. Pozor. Kúkam hore. Ukladám bombu. Dobre. Kámo, on bol zhal, ale chápeš, ten Zak iba kempy, ty vole. Fakt iba kempy, nič iné. Tak. Je vačím takého... Ešte jeden. Prehrali sme, lebo Joži nič nerobí. A čo robí? Však hrá. Aha. Ne, ale ty kokos jak hrá? On je hluchý.
Hluchý je. Však defuzujú. Však choď tam. To je degeš. To je trúba. Kvôli nemu sme prehrali, chápeš? A teraz ideme meniť strany asi. Darius, Táto veľmi skoro po ňom išiel, čujem. Radšej mi dropni Vipo. Jožo. Veľmi small. Dobre. počkajte chvíľu. Ja hodím flasha a ideme na Ačko, dobre? Vám Nie, dám... choďte na mid. A z midu... Dobre, idem na mid. Dobre. No, Andrej, ty poď so mnou. Andrej ide dobre, choď na Bčko. Choď na mid a z midu choď na Ačko, lebo tak ich viac prekvapíme z oboch strán, vieš. Hore, dobre, tu sa neoplatí, sú hore, sú proste hore. Nie som dead. Idem k vám, kto žije všetci? Idem na Bčko. Bčko je čisté, nikto nie je na Bčku. Tak Ačko. A nikto nezabral bombu. Dobre, chlapci, prepáčte, ja som to ako nebol. Ani ja. Ja som to poradil, že ste neviem. Nie! Ja vôbec nevidím, kde oni sú. Kde sú, nevieš? Ja to Jeden je na mide. Bčko? Dobre. Bčko? Dobre, Bčko, poď. Ja tu dám bombu. Dobre. Plantuj. Kryjem ju. Oni sú Bčko, dobre, plantuj. Idú ku mne. Prídeme? Dead? Tak to mi nehovíš. Ja. Tu máš AWPčko, zober mi AWPčko. Oni ti to nemôžu zobrať, lebo podľa mňa bude mať toto. Yes, dobro. Som ja. Mňa zabila bomba. Ja som to nestihol. To sme teraz. No teraz CTčko. Dobre. Dajte Ačko. Nie, dobre, ja idem mid. No. Ačko, 2 Bčko, 1 mid. Ja idem mid. Andrej, poď na Bčko. Ja musím ísť na Bčko. Andrej, choď na Bčko. Lebo to choď, no to už je už ide. Ja nemám bombu. Jožo, poď na Bčko. Idem pre bombu naspäť do tam. Jožo, chod na Bčko. Však on ťa nepočuje. Však on nevolá s nami. A nechápem, čo mu chodí za mnou. Nemáme bombu teraz, že? Sebe. Tu je bol typek jeden. Sú na Bčku? Jeden. Dobro. A oni sú na... Kde sú? Ja sme vyhrali. OK. Idem na mid. Ja idem na mid. Dobre, ty choď na Bčku. Ja idem na Ačko. Kaj sú na mide? Oni teraz na Bčku.
No, už tu je. No, konečne, ale mne neukázalo, že voláte. Vôbec, proste, že... Som dead, pri mne sú, pri mne Tak sú. si mal brať, že zavolať a to hneď by sa Pri Ačku sú. Ja som mal vedieť. Ačko. Hej, bežím. Presiem za tebou. A kto má z vás bombu? Však sme CTčka. Dead, hore na tom na kladiaku. Dead, dobrá. No, dávaj. Win! Raz. Do koľko sa hrá? To sme už ukážu Viktorii. Je. Dobre, tak ideme reloady, že? Konečne, ja som tu za... 14 kg. Som lepší! Než Joško a Daro. Nie, ty nie si lepší, jak ja. Ja som... A kde píšu killy? Ečko, toto, eliminy. Ja mám jeden. Jožko bol na poslednom, ale chápeš? Poďte do lobby. Tak si 2 kola snažil na vás napojiť. Som v lobby. A ja dávam. Posledná hra a končíme. To už konec videa. No, tak toto bude ťažké. Koľko hodín? Nehovor, že už je za chvíľu 6. Aha, 5. Hej. Ale som do lobby. Ja sa len vraciam. O, 5. Dobre, next. Skip. Kamoška, ja mám nový plášť. No, teraz dáme vin. Poču, tak si veríš? Hej. Radím. Dobre, dajte ready. Počkajte. Takže Andrej, vieš, jak sme sa dohodli? Prvé vydáš toto. Dobre. Z čoho? Z reloada. Ostala balistiku a reloadu. A potom až zajtra robíš toto. Však dobro, ja nebavím sa teraz. Tu mám dušu asi. Treba mi... Áno. Platinum. Dobre. Ja som zdravý. Čaute. Tak. Kto je? To je... Vyhoďte ho. Ja poznám, Ja to je som doma. tento. To je ten, vieš, kto to je, no. Dobre, dávajte lidi. To už som dal. Trošku už mám platinum. A kto sa na nás joinol? Neviem. No, taký jeden, to on je strašný. Však volá sa Toxic Slayer. Však je preto toxic. On je fakt toxic, však to je ten Roman, čau. Si ho pamätáte? No a teraz nie? Andrej, ready? Vedia, už som dal? Len mne sa načítava tamto, lebo túto hru som ešte nehral, za to mi to načítava. Aha. Už úvod, Andrej. Ja asi nepôjdem, prepač.
Dobre, prepáč, ale čau. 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 S kým si volal s ním? Ja som volal s takým jedným veľmi dobrým chlapcom. Aha. Lebo on je proste taký milión príde a nie, aby, že dá, že hnusne, že seru s tobou, alebo ako nie, že to je hnusne pre mňa, ale že on príde, že ahoj Tobias. Chcel by som sa ťa opýtať, či by si nechcel ísť na dneska detskú omšu. On je úplne taký milý. Andrej, daj toto. Koľko má rokov? Daj ready. Mne sa updating načítava. Jaj, čo? Koľko má rokov? Ja si zatiaľ skontrolujem, že prečo mám to samé, že nové veci. A neviem kde. Tobo, koľko má rokov? Tobo. Kámo, Tobo, halo. Andrej? No, Povedz Tobi, nech ma začne počúvať. Tobo, počuješ? Hej. Koľko má rokov ten? Tobias mi teraz dačo nastavuje, tá počkajte kus. Ticho. Matias, ticho, daj mi odskej, tak. Takže dneska ideme reloadiť. Či teraz? No, už konečne. Jo, a teraz vy, hneď prvá hra. Už mám level 51, som šťastný. Pekne, dievčín. Ďakujem. Čo? Koľko ty máš level? Ja 152. A čo to je táto za hra? Tak by som dal takú taktičku, že by sme mohli padnúť do... Presne tak. Ja idem toto bude. Ja idem na túto vežičku tuto. Hej, ty vole, vy si zoberte všetko a ja budem to. No tak dobre, ja poviem toto. Nie, robíš srandu. Nie, robíš. Však to je mesto, však tu máš viacej cestiek, jak skoro po celej mape. Ježiš, ja som Oj, tak ja čo? Ja si neskočil, lebo má sa to napíť. To bol náš práve. Ja som teraz... Zemrel. Ja tam padám na tú budovu, a to je jedno. Dobre, si dal, nevadí. Andrej, tu je 40 týchkov, hej? Už má 39. Jak to, že má hneď tak ako zbrane? Čo? Jak to, že má hneď tak rýchlo zbrane? Tá, lebo tu je toľko zbraní, že... Andrej, tu je rýchla hra. Neviem. Ona to trvá dlho. Ja ty vole, ty máš 40 HP. Ty vole, to je... Tak som ho zabil, chlapcov. Idem. Ja som... Idem pomôcť. Stejný. Ja už vám idem pomôcť. Ti idem pomôcť. Nie, počúvaj, reálne mám 60 HP. Andrej. Soto. Super. No, paráda, vole. Ja sa spomnem. Čo je? Ale mi sa seka. Nie vôbec. Kámo, ty kokos, on má jedno. Kámo, tak to není dobré, toto. No, presne tam. Ale no tak, to fakt nemôže mať pokoj od tých hráčov. No, ja som prišiel 3 kroky. Počkaj na ňu. Ja idem starý prejsť. Ale
no tak mňa to odhodí. Ja idem pre jednu vec a mňa to odhodí sama, kde idem. Ja idem tu, hej. Aspoň to je aká zbraň. Nie, nie, normálne. Už tam je roz... A mne sa zrazu buguje hra. Chápeš to? Dobre, chlapci. Čom nedáš po mne? Tigejo. Dobre, chlapci. Dobre, prečo strieľaš na steny? Neviem. Bo sa mi chce. Tu sú typci. Rád strieľa do steny, lebo... On tam dal teraz toto. Kvadrady. Ja som nechcel. Nikto... No, Dobre. Nie je možné. Sigma, môj, Sigma. A to ja môžem nastúpiť ani do auta? to co je? No to sa nedá, oni sú šadní, tí hráči. To sú proste toto, to nejde. Poďte, nepoďme rankedy, poďte dačo. Poďte, reloadujeme rankedy. Hrajem golf, poďte lobby, poďte lobby. Zabije Eli. Či reloady, ale nie rankedy, tak. Nie, poď na čo iné. Má Eli, to 3 ranky dopredu. Počúvajte, ideme na čo iné teraz. A čo? Ja sa viac hľadám teraz do lobby, lebo som dačo dostal. Ja neviem čo. Poďte OG. Joj, OG je ešte horšie. Ale nepoďme rankedy, či? Tá, dobre, tá jedno. My si teraz zahráme, milí diváci, ďalšiu hru, ale to už nebudeme natáčať, tak čaute. Ale budeme natáčať to.